horúčky, zápale v tele, prechladnutie. Niekto používa paralén, niekto používa acylpirín alebo paracetamolum a acylpirín. Čo je lepšie, čo je horšie? Kedy treba horúčku tlmiť, kedy naopak podporiť teplotu tela? Pri ochoreniach bežných, hej, najlepší príklad vám dám, samozrejme niekto prechladne alebo má ako keby rýmu, sopel, chrípku, anginu, ja neviem, každý to nazýva inak, veľakrát aj iné veci iným názvom, ale to je jedno. V podstate je to neoptimálna kondícia tela, hej. A niekoho počúvam, že a ja si dávam paralén, a ja si dávam acylpirín, hej. Paralén, paracetamolum. Paralén alebo paracetamol tlmí horúčku, hej. A acylpirín naopak zlepšuje prekrvenie, to znamená má tendenciu zvyšovať teplotu, hej. To znamená paralén tlmí teplotu a acylpirín zvyšuje teplotu. Ja nie som lekár, neberte toto prosím vás jak odporúčanie, je to len môj názor a čo som sa naučil. Každopádne telo, pokiaľ sa bráni, má nejaký zápal, logicky zvýšenie teploty je obranný mechanizmus a nevyhnutný na to, aby sa problém v tele vyriešil. Hej? Každý má to inak s horúčkami. Každopádne pravda je tá, že alebo ten môj názor je taký, že keď má niekto 37, 37,5, je jedno ako sa cíti, hej, podstatná je teplota. To znamená, pokiaľ teplota nestúpa nad 37,5, hej, alebo niečo také, že je len zvýšená, je podľa mňa nedobré ísť na to paralénom alebo paracetamolom, aby sa znižovala teplota, pretože zvýšená horúčka urýchluje vyriešenie toho problému. Paralén je, alebo paracetamol je vhodný z môjho pohľadu až vtedy, až keď je vysoká horúčka alebo príliš zvýšená, hej. To znamená, kde už hrozí, že sa organizmus prehrie. To znamená, zasa treba hľadať hybrid harmonii, ten zlatý stred, hej. A to je v podstate v prípade problému v podstate nechať to telo, pokiaľ si zvýšilo teplotu a nie je príliš vysoká, nechať to tak, hej. Samozrejme podporiť ten liečebný proces. Alebo pokiaľ mám problém a nemám vôbec zvýšenú teplotu alebo mám veľmi nízko alebo mierne zvýšenú a chcem urýchliť proces, v tom prípade je možno vhodný acylpirín, aby sa mi teplota zvýšila, hej. To znamená, keď sa nechce ísť teplota hore a ja problém potrebujem riešiť, zvýšenie teploty mi napomáha, hej. To znamená, zasa je tak, ako z môjho pohľadu je príliš nevhodné dávať paracetamol alebo paralén pri nízkej teplote alebo mierne zníženej, tak je hlúposť a možno až nebezpečné dávať acylpirín pri vysokej teplote, hej. Pretože tá vysoká teplota pôjde ešte vyššie, hej. Je to tak, ako pri zraneniach, hej, keď sa udrete pri športe alebo pri nejakých aktivitách obklady alebo masť, hej. To znamená, že sú chladivé a sú hrejivé. Sú teplé obklady, sú studené obklady. V zásade platí, že pokiaľ je akútny problém, to znamená, je tam horúčka, hej, vy to aj cítite, že to je teplé a tak ďalej, a je prílišná, je tam prílišný opuch, vtedy je to dobré chladiť, hej. To je ako ten paralén, hej, že proste znížiť tú teplotu, aby to neišlo do veľkého zápalu, aby tam bola tá teplota zvýšená, ale aby nebola príliš, hej. Po 3 dňoch už sa odporúča
spravidla záleží od priebehu, intenzity a tak ďalej, to naopak dáva teplé obklady. Hej? To znamená, keď už mi to opadne teplota lokálne, ale nie je tam ešte to v poriadku, tak vtedy je naopak dobre dávať teplé obklady alebo teplú masť, aby sa naopak teplota zasa troška zvýšila a ten regeneračný proces prebiehal. Prebiehal. Hej? To znamená, či paralén acylpirín, či teplý obklad, studený obklad, či hrejivá masť, alebo teplá masť. Hej. Veľa ľudí s tým narába, ale nevie ako a prečo. Hej. To znamená, že toto je môj tip, toto je možno pre niekoho návod, akým spôsobom porozumieť teplé a studené, aby ste lepšie to telo kontrolovali a fakt mu pomohli, hej. To znamená, to sú nástroje, s ktorými treba vedieť narábať a ja si myslím, že táto informácia absentuje, to znamená, tu je pre vás a dúfam, že vám pomohla. Takže želám krásny deň a makajte na sebe, nech ste fit a nech ste zdraví a nech ste happy a nech ste šťastní.